Takže Štefiho freestyle, poďme. Nevadí, nesadla pesnička, ale skúsim niečo dať. Nemám toto vymyslené, mám to teraz iba vymyslené, tu na VSTG a v striede, nevadí. Niečo dám, daj mi nejakú tému, príslo ju podaj. Dáš mi tému, tak nevadí, ja niečo dám aj tak. Na teba môžem dať hocičo. Kde si teraz, kde sedíš a kde chodíš. Ty si najebaný, tam v krikoch ležíš, jak nejaký ojebaný. Má tam sedíš. Stačí, viem. Ešte povedz o CNCčku. CNCčko je celkom dobré. Ale moc to neviem, tak nevadí, ale pokúsim sa zlepšiť, to už je. Daj na kyselu. Daj na kyselu. Na kyselku, rýchlo. Povedz na kyselku. Jaká je kyselka? No poď. Dobre. No všetky rýchlo, kým to je na videu. Jedna to už.